Ja som veľmi rád, že aj Dukla tu má svoj tím. Je to veľmi dobré v dnešnej dobe, tie sociálne médiá a interakcia s fanúšikmi je veľmi dôležitá. Proste aj tí fanúšikovia sú radi, keď si proti hokejistom môžu zahrať, urobiť fotky, nejaká autogramiáda, takže ja si myslím, že takýchto akcií by malo byť viac a som rád, že aj chalani z Trenčína a z Dukly prišli hrať, či už mladší hráči alebo juniori. Predsa len my nevieme, či za 2, za 3 roky niektorí tí chlapci nebudú v NHL. Pozrieme sa minulý rok Oliver Okuliar, bol to hráč, ktorý hrával slovenskú, českú extralígu a teraz ide na Floridu, takže máme tu talenty, ktoré idú rovno do NHL, takže uvidíme, kto z tohto nášho tímu budúci rok bude NHL. Určite sa teším, hlavne aby som bol zdravý a keď budem zdravý, tak ja si verím, že budem produktívny a že môžem pomôcť tímu či už skúsenosťami, alebo aj herne produktivitou na lade. Už aby sezóna začala, som rád, že môžem naplno trénovať a neviem sa dočkať. Je to prvý ročník memoriálu Mareka Sondora. Marek Sondor bol fanúčik Dukly Trenčín, dobrý fotbalista z Červeného kameňa, náš kamarát, ktorý bohužiaľ zomrel v 29 rokoch a rozhodli sme sa úctiť si jeho pamiatku a aby sa na ňom nezabudlo takýmto pekným turnajom. Koľko mužstiev futbalových sa zúčastnilo tohto turnaju? Mužov máme 10, je tu aj Dukla Trenčín, je tu aj Tomáša Záborského tým. A máme 6 mužstiev U13, takže aj deti sme zapojili. Tak je to super, že sme sa tu opäť stretli a s fanúšikmi vlastne, čo chodia na hokej celoročne a teraz bola taká trošku odmlka z toho hokeja a teraz vlastne si môžu užiť nielen hráčov, aj my hráči, aj fanúšikovia, realizačný tím a tieto všetky veci a také príjemné stretnutie s užitočným a aj pre deti zábava. Ja som prišiel s rodinkou a deti si tu aspoň zakopú a užijú si to. Miško, ako si užíváš dnešnú akciu? Tak, poľa mňa vynikajúca vydarená akcia. Som rád, že som mohol prísť. Podľa mňa určite parádne zorganizovanie pre všetkých fanúšikov na počesť Mareka vlastne, takže užívam si to, podpisovka super, kartičky mi došli, takže niektorí boli sklamaní, ale dúfam, že to nie je posledná takáto akcia. Prečo si sa nezúčastnil futbalového turnaja? Futbal je šport, ktorý je úplne mimo mňa, vôbec to neviem, nejde mi to a myslím, že kvôli aj zdraviu radšej si dám o tohto pokoj. Nemáš odvahu ísť do futbalovej brány? To asi áno, ale ja si radšej ostanem v tej hokejovej. Myslím si, že veľmi dobrá akcia, vydarená, veľa známych ľudí, takže počasie vyšlo výborne. Uvidíme, ako dopadnú výsledky, ale ja si myslím, že toto je veľmi príjemná stretávka. Veľa ľudí, čo som dlho nevidel, som stretol, tak som veľmi rád. Ako Branko Radivojevič trávi leto? Užívam si to, užívam si rodinu, užívam si sám seba. Veľa golfujem, veľa jazdím na motorke, takže niečo nové pre mňa. Uvidíme ťa na našich zápasoch? Každý jeden. Tak je to super, no ja nemôžem hrať futbal momentálne, takže ja som tu len fanúšik a vlastne tréner jedného tímu z Záborovho, takže ja si to zatiaľ užívam a super atmosféra tu je, veľa ľudí, aj počasie vyšlo, že nás ani peče, takže zatiaľ všetko super. Tak som odchovanec, takže ja vždy na tieto akcie rád prídem a určite raz sa ešte chcem vrátiť. Atmosféra tady je úplně skvělá, já už se nemůžu dočkat na to, až budou přátelské zápasy, které nás čekají. Věřím, že se potkáme vzájemně na obou místech v co nejhodnějším počtu a tady bychom se mohli společně domluvit na nějaké společné moderaci. Co říkáš? Já jsem úplně za, těším se na teba, doufám, že přijdeš do Trenčína, takže